Pred týždňom v piatok nabehlo komando NAKA do priestorov úradu špeciálnej prokuratúry, kde začali vykonávať invazívne úkony vo vzťahu k prokurátorovi Špirkovi, ktorý dozoroval trestné stíhanie vo veci B.A. House, kde sú priamo podozriví minister vnútra Kaliňák a bývalý minister dopravy a financií pán Počiatek. Podľa našich informácií v uznesení o vznesení obvinenia sa priamo uvádza, že prokurátor Špirko mal konať v prospech opozície. Považujem takéto tvrdenia a vyjadrenia za návrat nie do mečiarovských, ale do komunistických čias, kedy všetci, ktorí sa snažili zmeniť spoločenský stav, ísť podľa zákona, boli označovaní za škodcov a opozičníkov. Robí to koniec koncov dnes premiér Fico často. Robí to voči médiám, robí to voči tretiemu sektoru, robí to zrejme aj voči čestným prokurátorom. Preto by som rád vyzval Národnú kriminálnu agentúru, aby zverejnili uznesenie o vznesení obvinenia. V tak závažnej veci, kedy je podozrenie, že trestné stíhanie je vedené účelovo a má mať v princípe dva ciele. Prvý cieľ je, aby bol vyblokovaný prokurátor, ktorý je neskorumpovateľný a ide tvrdo po veciach a pritom vyšetruje podozrenia smerujúce k špičkám vládnej koalície. A po druhé, cieľom je to, aby sa zistili všetky informácie a dôkazy, ktoré prokurátor Špirko doposiaľ zozbieral. Inými slovami, aby minister Kaliňák mal prístup k informáciám o tom, aké závažné sú podozrenia voči jeho osobe. Pretože zatiaľ ich nemá. Kvôli tomu sa robili invazívne úkony, konkrétne sa vydávali príkazy na uchovávanie počítačových údajov, aby mala NAKA prístup ku všetkým informáciám, ku ktorým dovtedy prístup nemali a týkajú sa ich priamého nadriadeného ministra Kaliňáka. Tá situácia je absurdná, pretože ak je prokurátor, ktorý vyšetruje podozrenia voči ministrovi vnútra a následne zložka podriadená ministrovi vnútra tohoto prokurátora obviní a vykonáva voči nemu invazívne úkony, aby ho odstavila z vyšetrovania svojho nadriadeného, tak to je príbeh hlavy 22. Aj táto situácia dokumentuje, že minister Kaliňák proste v normálnej krajine nemôže byť vo svojej funkcii, v žiadnej situácii, ak jeho podriadený útvar môže odstaviť prokurátora, ktorý vyšetruje podozrenia smerujúce voči nemu. To je naozaj úplne absurdný stav. Nie je to prvýkrát, a bude ešte o tom hovoriť kolega Rajtar. Je naozaj náhoda, že vo všetkých prípadoch, kde sú podozriví predstavitelia Smeru, či to bola kauza Budamar, či to bola kauza Chovanec, či to je kauza B.A. House, sú šikanovaní, vymieňaní a obviňovaní vyšetrovatelia, operatívci a prokurátori, ktorí po týchto kauzách idú. V každom jednom prípade. Keď som spomínal, že by bolo vhodné, aby NAKA zverejnila uznesenie o vznesení obvinenia, by bolo vhodné to aj preto, aby sme sa dozvedeli a verejnosť dozvedela, na základe akých dôkazov bolo obvinenie vznesené. Lebo ak bolo vznesené len na základe výpovede usvedčeného daňového podvodníka Vargu, ak to je jediný dôkaz, na základe ktorého bolo vznášané obvinenie, tak si myslím, že trestné stíhanie je pomerne účelové. Možno si spomínate podobný prípad, kedy bol stíhaný za korupčný delikt pred pár rokmi. Ste to určite mnohí aj registrovali a hrali vo svojich médiách. Prípad, kedy bol trestne stíhaný za korupčný delikt, bývalý krajský prokurátor v Nitre, doktor Mamrák. Tam išlo o to, že jeden tiež usvedčený kriminálnik ho obvinil, že cez neho vybavoval, aby jeden ďalší človek z tej myšenkovej partie zostal vo väzbe za peniaze, že ho vlastne uplácal. A dokonca v tej veci bola aj zvuková nahrávka, ktorá mala dokazovať práve to dohadovanie sa na korupcii, na úplatkoch. Následne bola zvuková nahrávka podrobená analýze, znaleckému dokazovaniu a zistilo sa, že ten hlas nie je prokurátora Mamráka, že to je hlas nejakého pravdepodobne herca, ktorý tú nahrávku takýmto spôsobom s týmto gaunerom
spolu dali ju dokopy. Takže bol zbavený obvinenia, išlo sa ďalej. Tento človek, bývalý krajský prokurátor Mamrák, do konca života, obávam sa, si však bude niesť ten bilak, že asi tam niečo nebolo v poriadku. Tiež si ho proste zadržali, prišli proste pomerne teatrálne, takisto ako minulý piatok na špeciálnej prokuratúre. Ak nie je v tom spise nič iné a v tom uznesení o zdôvodnení vznesenia obvinenia nič iné, len trestné oznámenie daňového podvodníka Vargu, respektíve jeho doplnenie, kde uvádza, že podpis na trestnom oznámení smerujúcom voči špičkám Smeru nie je pravý, nie je jeho, tak len na základe tohoto vznášať obvinenie považujem za voči prokurátorovi špeciálnej prokuratúry za čisto účelový krok. Chceme si počkať na rozhodnutie o sťažnosti voči uzneseniu, ktorú avizoval generálny prokurátor Čižnár, bude riešiť generálna prokuratúra. A následne som dohodnutý s mojimi kolegami v ústavnoprávnom výbore, že okamžite zvolávame v čase, ktorý umožní normálne rokovanie, čiže predpokladám, že až koncom augusta to bude, zvolávame mimoriadne rokovanie ústavnoprávneho výboru, kde chceme predvolať generálneho prokurátora Čižnára, aby nám prišiel vysvetliť postup prokuratúry v tejto veci, lebo to predpokladáme, že už bude v čase, kedy bude o sťažnosti prokurátora Špirka voči vzneseniu obvinenia rozhodnuté. Keď Robert Kaliňák v Európarlamente obhajoval svoju pozíciu ohľadne vyšetrovania jeho samého a tvrdil, že to teda vyšetruje nezávislá prokuratúra, tak sa zabudol zmieniť o tom, že už pracuje na likvidácii tohto v úvodzovkách drzého prokurátora, ktorý si dovolil to podľa všetkého naozaj vyšetrovať. Dovolte mi povedať, že po tomto incidente, to znamená, že likvidácii prokurátora, ktorý vyšetroval Roberta Kaliňáka, Ladislava Bašternáka a Bea House a tie ich prevody a ďalšie veci a súvislosti, sa dá vyhlásiť, že na Slovensku je stav krajnej núdze. Je to stav, kedy justícia a silové zložky pracujú v prospech vládnych špičiek a vládnej mafie a naopak likvidujú každého, kto nezávisle vyšetruje alebo príde s akýmikoľvek dôkazmi. Ja by som to dal do súvislosti, ako už aj spomínal kolega Lipšic, s ďalšími kauzami, kde bolo zmarené alebo marené vyšetrovania, kde boli prenasledovaní alebo odstavení tí, ktorí vyšetrovali alebo prišli s nejakými dôkazmi. Je to kauza karuzelových podvodov so škodou približne 80 miliónov eur na východe Slovenska. Tam podľa vlastnej výpovede vyšetrovateľ Pavol Milan, keď prišiel na to, že do prípadu sú zapojené špičky Smeru, tam dostal Robert Kaliňák a Jan Počiatek, tam dostali tie prezývky, že Robo a Strapatý, tak keď na toto narazil, tak bol okamžite, ale respektíve sa ho snažili účelovo obviniť presne z toho istého trestného činu ako prokurátora Špirka. Takže nie je to prvýkrát, čo použili zneužitie právomoci verejného činiteľa na odstavenie vyšetrovateľa. Na tohto vyšetrovateľa sa vtedy tlačilo dovtedy, až kým sa prípadu nevzdal. Druhým takým veľkým prípadom, a myslím, že to ešte nebolo poriadne ani medializované, ja som o tom písal blog pred pár dňami, približne pred dvoma týždňami, a bolo to v súvislosti s dovozom ľahkých vykurovacích olejov cez Rožňavu z Poľska. A vyšetroval to vtedy kriminálny úrad finančnej správy. Finančná správa, to sú zlúčené daňové a colné úrady. A oni môžu vyšetrovať osobitne pri importe aj DPH-čku, aj problémy so spotrebnými, alebo podvody so spotrebnými daňami. Takže vyšetroval to kriminálny úrad pod vedením Jozefa Luterána. To je ten známy, ktorý nakoniec nepodpísal list, tú sťažnosť ohľadne vyšetrovania Bašternákovej firmy BL202 a bytov Five Star Residence. Takže bol to tento človek, ktorý vyšetroval túto kauzu ľahkých vykurovacích olejov. Keď sa Robert Kaliňák spamätal a zistil, že sa to reálne vyšetruje, napriek tomu, že Jozef Luterán bol ním odporúčený človek, ako kvalitný človek a kvalitný vyšetrovateľ, keď sa spamätal, tak stalo sa to, že celý Jozefov Luteránov tým rozprášili asi 25 ľudí, to bolo v roku 2014, 25 ľudí a s nimi ďalšie desiatky
ľudí na kriminálnom úrade finančnej správy, aby zamazali stopy a skrli to ako obrovskú reorganizáciu tohto úradu. Podobný prípad je samozrejme aj prípad môjho asistenta Filipa Rybaniča, kedy tam je jediný obvinený v tejto obrovskej kauze. A takisto, keď sa vyšetrovala kauza Kompa, respektíve nevyšetrovala sa kauza, ale vyšetrovala sa a chodila vypovedať Veronika Remišová. Takže zás len ten, kto to skúmal. Podobne aj Gorila, pán Holubek, bol zbavený mlčanlivosti, ale iba na to, aby hovoril o tom, a ako sa tieto vypočúvania, alebo teda tie odposluchy, ako sa dostali na verejnosť, nie aby hovoril o tom, čo sa tam reálne stalo a či tie nahrávky sú práve. Podobne bola aj kauza Budamar. Takže, ako som hovoril na začiatku, je to stav krajnej núdze, pretože bohužiaľ, toto je štandard. A keď Robert Kaliňák prednedávnom hovoril o tom, že postupovali orgány štandardne, ako mali, tak bohužiaľ, pri tom vyšetrovaní Bell 202, to bol štandard. Nevyšetriť zločiny, v ktorých sú zaangažované vládne špičky, Ladislav Baštrnák a ďalší ľudia, naši ľudia v úvodzovkách, ale vyšetrovať tých, ktorí s obvineniami, alebo teda ktorí reálne vyšetrujú, poctiví policajti, alebo teda poctivých prokurátorov, tak týchto napádať, vyšetrovať a odstavovať od jednotlivých prípadov. A pamätáte si možno tú nahrávku z éry HZDS, kde tam bol ex-minister Hudek a ex-riaditeľ SIS Lexa a s tou známou pusou na čelo a ďalšími vecami, keď sa vlastne rozprávali o tom, ako odstaviť vyšetrovateľa od vyšetrovania kauzy únosu Michala Kováča mladšieho. Smer tieto všetky praktiky z čas HZDS oživil a zosystematizoval. Jednoducho štandardne ich nastavil na všetky prípady, preto ja hovorím, že je stav núdze, kedy sa nedá ísť reálne za políciou s tým, aby niečo vyšetrovala, alebo keď o niečom viete, čo je korupcia vládnych špičiek, tak začnú prenasledovať a vyšetrovať vás. Je to naozaj stav krajnej núdze. Povedzme si, prečo bolo vyšetrovanie teda Roberta Kaliňáka prokurátorom Špírkom také nebezpečné. Viete, že teda my štyria sme tam boli ex offo zadaní ako oznamovatelia tohto prípadu. Richard Sulík, Daniel Lipšic, Igor Matovič a ja. A boli sme teda v tejto veci, teda tých prevodov Bea House a ďalších súvislostí, vypovedať na NAKA, kde bol aj teda prokurátor Špírko. A ten prípad bol už zjavne v dosť pokročilej fáze, pretože keď som povedal, aby si vyžiadali prevody, bankové prevody medzi firmou Bea House a ďalšími osobami až do niekoľkých úrovní, to znamená, keď peniaze boli poslané firme Bea House z nejakej inej firmy, tejto poslala iná firma alebo osoba a tak ďalej, tak bolo mi oznámené, že tieto prevody bankové do naozaj niekoľkých úrovní sú už dávno zdokumentované v tejto fáze. A to bolo pred niekoľkými týždňami. Odporúčil som im ďalšie veci, vypýtať si kúpne zmluvy, aby sa zistilo, či na tie nehnuteľnosti spravované Bea Houseom boli alebo neboli robené podvody z DPH. Tak všetko si riadne teda vyšetrovateľ s prokurátorom zapísali. A ďalšie veci, ktoré som im odporučil a tvrdili teda, že ich budú robiť. Vtedy som tomu veľmi neveril, ale teraz javne prokurátor si svoju prácu robil až príliš dobre a bolo ho treba podľa všetkého odstaviť. Takisto je pozoruhodné, že za kauzu, za uzavretú zdokumentovanú kauzu odsúdeného daňového podvodníka Vargu nechali teraz zhabať prokurátorovi Špírkovi počítač. To znamená, že tam absolútne v tom nehralo rolu, čo má teraz na počítači vo vzťahu k tej predošlej kauze, ale je jasné, že ten, kto mu nechal zhábať počítač, tak si chce pozrieť, čo presne má, ktoré materiály, ktoré doklady v kauze Roberta Kaliňáka a Ladislava Baštrnáka už vyzbieral a teda, či je to vyšetrovanie v nejakej fáze, ktorá by bola nebezpečná pre Roberta Kaliňáka. Podobne postupovali aj v prípade môjho asistenta Filipa Rybaniča, kedy mu zhábali absolútne všetky záznamové zariadenia, ktoré mal či v práci, či v aute, či doma. Vrátane môjho poslaneckého počítača dodnes po nejakých dvoch mesiacoch, respektíve
možno 1,5 mesiaci, dodnes môj poslanecký počítač je na NAKA a skúma sa naďalej. Takže podobne aj v prípade prokurátora Špírka, úplne nezmyselne ho odstavili od jeho vlastných údajov, tým, že mu zhábali záznamové zariadenia, osobitne jeho počítač, aby nemohol kauzu ďalej vyšetrovať, aj keby ho priamo neodstavili. Takisto, aby zistili, že v akej fáze vyšetrovanie je a aké materiály má. Ja osobne toto pokladám za marenie vyšetrovania, čo je tiež trestný čin, a za prekročenie právomoci toho, kto nariadil zhabanie týchto vecí, ktoré sú irelevantné k prípadu daňového podvodníka Vargu. Takže smeracká mafia sa snaží teraz využiť dovolenkové obdobie na to, aby zahládzala ďalšie a ďalšie stopy a aby sa páchali ďalšie a ďalšie špinavosti. Je možné, že na rade sú, podobne ako prokurátor Špírko, predstavitelia opozície a možno aj novinári, aby sa proti nám a vám postupovalo podobne.